Proti Slovenskej republike je pomerne permanentne vedená kampaň, že národnostné menšiny na Slovensku, a teda najmä národnostná menšina maďarská, je utláčaná alebo diskriminovaná. Nechcem samozrejme nič s ničím porovnávať, ale chcem tu vyhlásiť pred všetkými, ako sme tu, že postavenie a práva príslušníkov národnostných menšín vrátane maďarskej národnostnej menšiny zodpovedajú európskemu štandardu. Zabezpečujú podmienky na sebarealizáciu a rozvoj tejto národnostnej menšiny. Vážený pán predseda vlády, na Slovensku existujú stovky škôl, od základných cez stredné až po univerzitu. Podporuje sa kultúra maďarskej národnostnej menšiny. Sú zabezpečené všetky politické práva až tak ďaleko, že máme dnes celý rad primátorov a starostov z maďarskej národnostnej menšiny. Vážený pán predseda vlády, chcem ako predseda vlády Slovenskej republiky zagarantovať, že zákon o štátnom jazyku, jeho novelizácia, žiadnym spôsobom neobmedzuje používanie jazykov príslušníkov národnostných menšín. Je klamstvo, ak niekto tvrdí, že tento zákon obmedzuje príslušníkov maďarskej národnostnej menšiny pri používaní svojho materinského jazyka. Aj tu prehlasujem a deklarujem, že všetci príslušníci maďarskej národnostnej menšiny môžu naďalej používať svoj materinský jazyk v takom rozsahu, ako ho používali do prijatia zákona o štátnom jazyku. Vážený pán predseda vlády, nemôžem sa vyhnúť ešte jednej citlivej téme, pretože tak ako maďarská politická scéna možno vníma citlivo niektoré rozhodnutia, aj my vnímame citlivo niektoré rozhodnutia alebo kroky, ktoré sa dejú. Vážené dámy a páni, považujeme za nevhodné, že doslova a do písmena 24 hodín potom, ako končí toto stretnutie, zajtra počas rokovania Národnej rady Slovenskej republiky poslanci za stranu maďarskej koalície odídu na rokovanie fóra maďarských poslancov Karpatskej kotliny. Všetci dobre viete, že máme dlhodobý problém s týmto fórom. Žiadali sme a opätovne žiadame o prehodnotenie tejto inštitúcie, pretože podľa nás toto fórum inštitucionalizuje vzťah medzi Maďarskou republikou a občanmi Slovenskej republiky, čo je absolútne neakceptovateľné a neúnosné. Chcem vás poprosiť, vážený pán predseda vlády, aby sme spoločne hľadali nejaké riešenie, ktoré tento neuralgický bod v slovensko-maďarských vzťahoch posunie niekde ďalej.